Počuj, Kit, naprogramoval som ťa ako hračku a darček pre jedného malého chlapca, ale zistím, že s tebou môžu mať zábavu aj dospelí. Áno, Jozef má talent na výber darčekov, zábavu s Kitom ocení každý. Tak nám povedz, čo všetko dokážeš. Jasné, som KITT, schopný všetkého, od navigácie až po bojové režimy. No tak hlavne opatrne, budeš hračka, takže treba sa podľa toho zariadiť. Samozrejme, nezabudnime na bezpečnosť pri každom dobrodružstve, Michel. Michel? Nie som Michel, ja som Jozef. Vyzývam ťa na preteky, Michal, priprav sa na porážku. Ti hovorím, že nie som Michal, ale Jozef. Rozumiem, Jozefu, s tebou som vždy pripravený pomôcť. To som rád. A ako spomínaš na časy s Michaelom Knightom? Áno, boli to časy plné akcie a dobrodružstiev s Michaelem. Chýbajú ti tie časy? Áno, spomínam si na doby, keď sme jazdili spolu na maximum. Dám ti taký jednoduchý matematický príklad. Vynásob 159 krát 928. Výsledok je 147,552. Alebo môžem aktivovať Turbo Boost a vypočítať ešte rýchlejšie. No, vidím, že s tebou bude fakt sranda. Samozrejme, s mojou inteligenciou a šarmom je sranda zaručená.